Jednou zo základných otázok, ktoré dostávam na rozličných školeniach, hlavne manažerských školeniach, je otázka manažerov. Ako majú pracovať s ľuďmi? Ako ich majú motivovať? Ako s nimi majú komunikovať? Častokrát za účelom zlepšenia pracovnej výkonnosti, spoľahlivosti a ďalších vecí, ktoré väčšinou manažeri od svojich zamestnancov očakávajú. A niekedy skutočne práve odpoveď na tieto otázky môže byť veľmi, veľmi jednoduchá. Jednoducho úplne bude stačiť, keď manažer začne byť hlavne človekom. No a aj o tom, ako manažer by mal byť alebo mohol byť človekom, o tom bude ten dnešný videopríspevok. Vítajte, moje meno je Martin Prodaj, som lektor, coach, školiteľ a v tom dnešnom videopríspevku by som sa rád, ako som už avizoval na začiatku, zamyslel nad skutočne takou úplne elementárnou a jednoduchou záležitosťou, ako je spôsob, akým sa manažéri na rozličných úrovniach správajú voči svojim zamestnancom, voči svojim podriadeným. Viem to celkom dobre posúdiť, pretože sa stretávam jednak so skupinami zamestnancov alebo ľudí, ktorí majú nejakých manažerov a samozrejme takisto sa stretávam aj s manažermi, častokrát z jednej firmy, takže viem celkom dobre posúdiť, aké pohľady alebo aké postoje má jedna skupina aj druhá skupina. Máme obrovské množstvo rozličných manažerských príručiek, kde sa preberajú manažerské štýly riadenia, ktoré sa sofistikovane snažia manažerom ukázať, ako majú pracovať so svojimi ľuďmi. A potom je tu, tak povediac, akoby hlas ľudu, bežní zamestnanci, bežní ľudia, s ktorými pracujem, a tí majú častokrát úplne odlišné požiadavky na svojich manažerov, než aké sú spomínané v týchto učených a múdrých knihách. Nič proti ním, častokrát sú tam skutočne užitočné záležitosti. Čo je teda to, čo bežnému zamestnancovi, bežnému človeku najviac chýba od svojho manažera? Častokrát sa napríklad stretávam s tým, keď sa ľudí pýtam, čo by potrebovali alebo chceli od svojho manažera. Viete, čo je ich odpoveď? Aby nám nezavadzal. Alebo aby nám dal pokoj a nechal nás robiť našu vlastnú prácu. A aj keď nám to môže znieť celkom komicky, možno niekedy až absurdne a smiešne, tak to je práve to, čo manažeri častokrát robia a čím sa akoby prehrešujú voči, povedzme to, nejakým dobrým mravom. Neustále zasahujú ľuďom do ich práce, neustále ich kontrolujú a možno by sme mohli povedať aj, alebo použiť taký inší výraz, možno buzerujú, dirigujú, by bolo akoby viac príhodnejšie. A čo teda ľuďom najviac chýba zo strany ich manažerov? Veľmi jednoducho povedané, obyčajný ľudský prístup. Neviem, prečo to tak je, že častokrát sa snažíme veci riešiť akoby nejak sofistikovane, tak povediať, sa škrábeme pravou rukou na ľavom uchu a pritom by naozaj stačilo robiť veľmi veci jednoducho, prirodzene, obyčajne. Úplne by stačilo, aby manažer svojich zamestnancov bral vážne, aby sa voči ním správal ako človek, aby ich rešpektoval, aby sa pýtal na ich názory, na ich potreby. A to je presne to, čo ľudia od svojho manažera predovšetkým potrebujú. Aby sa voči ním správal v prvom rade ako človek, ako niekto, s kým sa stretnú niekde vonku, možno niekde pri káve, s kým sa môžu akoby porozprávať. A možno až potom by mala nastúpiť práve tá direktívna, kontrolná, vo svojej podstate manažerská rola. Takže moje doporučenie pre vás, pre manažerov, kľudne používajte všetky tie poučky, všetky tie zásady, tie princípy a definície, ktoré nájdete v múdrych knihách, možno aj o ktorých hovoríme ako lektori, koučovia na školeniach alebo v rámci coachingu, ale predovšetkým nezabúdajte na to, že všetky tieto sofistikované metódy a nástroje sú postavené na jednoduchom ľudskom
princípe a prístupe voči vašim vlastným ľuďom. A verte mi, že vaši zamestnanci vám určite budú o mnoho vďačnejší za takýto jednoduchý ľudský prístup, než na využívanie nejakých komplikovaných teórií riadenia, ktorým možno ani nerozumejú. A v tom vám samozrejme, ako obvykle, držím palce. Majte sa zatiaľ.